Juraj, ja ťa vítam opäť v Bratislave. Viem, že ste akurát prileteli z ciest okolo sveta, úspešný ukončený 9. ročník. A keď poviem 8 destinácií za 21 dní, teba napadá kopec úžasných zážitkov. Môžeš nám o tej ceste niečo povedať? No je to skoro už týždeň, čo sme sa vrátili. Cesta sa vydarila. Není to len môj pocit, ale hlavne je to ohlas od našich klientov a poviem ohlas od všetkých zúčastnených, ktorí túto cestu hodnotili opäť vysoko pozitívne. Už máme pripravené cesty na rok 2026 a 2027. Viem, že budú v niečom výnimočné. Môžeš nám k týmto cestám niečo povedať? Ponúkame už cesty okolo sveta na 2 roky dopredu s úplne dvomi odlišnými koncepciami. Jedna je tá klasická, veľká 21-dňová cesta okolo sveta, kedy de facto aj de jure obletíme našu planetu. Vrátili sme sa k takej našej predchádzajúcej koncepcie spred 10 rokov. Teraz sme na jar 27 pripravili 14-dňovú cestu. Je to vlastne taký americký trip. Začíname v Grónsku, pokračujeme cez Montanu, Yellowstonský národný park, ideme do Strednej Ameriky, do Guatemaly a Kolumbie a v finále máme na Bermudských ostrovoch. Principiálne to isté, naše vlastné lietadlo, najlepšie možné hotely v destinácii, erudovaný stav, profesionálny slovenský sprievodcovia. Nemusia sa klienti obávať nejakej jazykovej bariéry, lebo od pilotov, stevardiek, cez našich sprievodcov, nášho lekára, nášho golfového manažéra, všetci hovoria okrem anglicky, samozrejme aj slovensky. Juraj, už si tam spomenul slovo golf. Keď ide manželský pár a jeden je golfista a jeden je golfista, že pre každého niečo máš. Jeden napríklad z páru mohol hrať golf, druhý sa zúčastňoval na výlete, alebo obidvaja hrali golf, alebo v niektorej destinácii si to vymenili, čiže to rozhodnutie o tom, či bude sa zúčastňovať našich výletov, alebo bude hrať golf, je úplne na rozhodnutí samotného klienta. Na novej ceste 2026, čo si myslíš, čo bude také fakt, že top výlet? Budeme mať 2 púšte, Atakamo aj Al-Ula, budeme mať krásne lokality na kúpanie, či je to Bora Bora, alebo je to Svätý Martin v Karibiku, ale aj lokality na poznávanie, či je to Kambodža, Indonéska, Jogjakarta, Veľkonočný ostrov, alebo tá spomínutá Atakama púšť v Čile. A ešte sa mi veľmi páči, čo máš pripravené pre golfistov. Takú naozaj jednu veľkú pikošku by som to nazvala. Asi ihrisko, na ktorom v živote nehrali a môžem že nebudú, je práve v púšti Atakama, kde je 18-jamkové kameno-púštne ihrisko, ktoré bude určite veľká výzva. Takže snažíme sa vyberať lokality, ktoré nie sú úplne tie mainstreamové, nie sú veľmi masovo navštevované. Juraj, a čo ešte mne sa veľmi páči, že ku každej ceste pridáš nejaký bonus. Na ročník 25 to bol Mercedes. Na ročník 26 a 27 je to pre mňa niečo výnimočné, lebo tá dovolenka nezačne toho 21. novembra, ale ona už pre tých klientov začne kúsok skôr. Povedz nám, o čom to bude. Teraz pre ďalšie roky, 26-27, sme pripravili tzv. Toskánsky bonus. V prípade, že si to do 15. februára roku 26 objednajú, buď obidve cesty, alebo s nejakými svojimi známymi a priateľmi 2 izby, tak im ponúkneme týždenný pobyt v Toskánsku, peknej, modernej, komfortnej vile pre 8 osôb s privátnym bazénom, proste s absolútnym súkromím len pre nich. Vyšli von fotografie, keď chystali na túto cestu okolo sveta pre teba špeciálne upravené lietadlo. Ten nadstavený štandard bude stále a ešte sa bude aj zvyšovať. Čo bola taká tá prvotná myšlienka možno týchto ciest okolo sveta? Vlastne nápad vznikol v roku 2011. Sme sa dostali do kontaktu so spoločnosťou Travel Service, v súčasnosti Smartwings, s ktorou sme túto debatu rozvíjali. Prišli sme na jednu najschodnejšiu možnosť a to je využiť ich klasické lietadlo s tým, že by sme ale toto lietadlo prispôsobili a prerobili na potreby takéhoto svetového cestovania. Takže sme sa dostali až k tejto našej, nazvem to premium konfigurácii, kde zo 189 miestneho lietadla urobíme len 64 miestne, čiže znížime kapacitu len na tretinu, tým pádom dáme klientom trojnásobný priestor. Lietame vždy cez deň. Letíme západným smerom, to je proti času, to znamená, že čas hrá s nami. Poďalšie vyberáme v každej destinácii vždy tie len najlepšie, najluxusnejšie hotely. Celú dobu počas tých 21 dní ide s vami lekár.
Ako vnímajú toho lekára klienti? Jedna z tých puzzle v tej našej skladačke tých služieb, čím sa chceme odlišiť od bežných zájazdov, že ponúkame aj túto službu, a to je základné lekárske služby erudovaného, kvalitného slovenského lekára počas celého zájazdu, či je to na palube, alebo aj počas jednotlivých pobytov, s tým, že my komunikujeme s nimi už mesiac pred odletom. V prípade, že má niektorý z nich nejaké zdravotné problémy, tak ich dáme do priameho kontaktu s lekárom, aby on už dopredu sa vedel pripraviť, že tam má nejakého cukrovkára, niekoho, čo má operovaný a vymenený klb a tak ďalej, čiže on sa už vie dopredu nachystať. Jedinečný koncept ciest okolo sveta vám prináša dubaj.sk. Pre viac informácií ma kľudne kontaktujte na mojom telefónnom čísle alebo mailom.